Takže čaute dámy a páni pri novej hernej série Terminator Resistance. Je to ďalšia hra, príbehová hra. Je to post-apo hra. Milujem filmy Terminator. Kto ste nevideli film Terminator, odporúčam si pozrieť všetky. Aj keď nie všetky sú dobré, ale je to hra podľa filmu. Čiže máme rozohráme novú sériu, bude to s českými titulkami, čiže budete všetkému rozumieť. Bohužiaľ, dialógy sú v angličtine, ale s tým ja už nič nenarobím, čiže bude to, titulky to budú kráľovať proste, no. Takže čo dodať, ďakujem za každé zdieľanie, odber a poprosím vás, aby ste mi pomohli zazdieľať kanál. Nech sa mi konečne rozbehne, pretože už hrám sa venujem dlho a nerad by som s tým skončil, čiže ďakujem každému, kto mi pomôže a dosť bolo rečí, poďme sa pustiť do hry. On August 29th, 1997, Skynet, a computer system built to protect us, became self-aware. It viewed humanity as a threat to its existence and decided to act. Judgment Day, as we eventually called it, marked the beginning of the war against the machines. Skynet attacks happened almost daily, but the attack that happened on that day was like nothing we'd seen before. Come on. Where are the others? Where's the rest of the resistance? I don't know. No! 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 Private Jacob. I know who you are. The back point on the other side of town. You need to get there. Milujem túto kámo. Bude to tu zaujímavé, pretože všade tu máme robotov. Všade sú tu Terminátori. Takže poďme pomaličky, pustíme sa do deja. As soon as you get down the street, turn right and run as fast as you can. Takže musíme zdržať, hej? Au. Terminátori. Dámy a páni Terminátori, čiže musíme zdržať. Musíme zdržať, lebo sme prdeli. Zdraj, kámo, zdraj, nevystrašuj si, zdraj. Musíme sa dostať voláko. Občas nebudem stíhať ty titulky. Au! Are you okay? Talk to me. I am. Who are you? It doesn't matter. Right now you need to find a way to get out of there. Takže som myslel, že som kapárne dostal přes držku, ale... No dobre, takže... Ideme to tu rozbiť. Takto, F-kom. Jako ovládanie je tu troška iné ako v iných hrách, ale myslím si, že by to nemalo vať. Samozrejme, všade sa tu potulujú tieto predmety, ktoré môžete zbierať a kraftiť. Samozrejme, môžete si kraftiť lekárničky a rôzne predmety. Munície. No dobre, ale kde mám ísť teraz? Dočkaj, tady to nemôžem. Aha, tu sú schody. Ja som slepý. Počkaj. Mal by som sa dostať z bodu A do bodu B, lenže ja mám taký sprostý zlozvyk, že ja takúto hru, keď vidím, že takáto postapo, tak ja tu ľúbim ňúriť všade. Pretože aj keď tu ňúriš... Dobre, musím sa schovať, ja vím. Prvný večkom. Obchodné zdroje je výborné, takže mali by sme ísť. Inak ten hlas, čo nás naviguje, aby sme zdrhali, ten bude podstatnejší až neskôr v hre. Čiže budem musieť zobrať.
a utekať a schovať sa niekde. Kámo, milujem túto hru. Bože, jak ja milujem! Ultravizuálny brýle. Ultravizuálny vám umožní videnie nepřátelských skrze zdi. Dobre, takže Včkom. Dobre, to mi je všetko jasné. Takže Včkom vidíme Terminátorov. Takže schováme sa pre istotu, pretože to sú veľký prvíti hento. A tým pádom to akože tento noktovizor dosť pomáha. No dobre, ale ja už by som mal hľnúť prdelí. Uniknete spasadený, akože ono občas... Jedna nevýhoda je to, že keď ja vám takto vyprávam, z ničoho nič sa ozve Tečko máme baterku. Dobre, dúfam, že to nezabudnem. Jako ja už som túto hru hral, ale troška dávnejšie, čiže to bude... Uniknete spasadený, hra uložená. Výborne. Funguje to automatické ukladanie, čiže... Ideme mu, keď aj to budeme chcieť ukončiť, budeme musieť počkať, lež mi skončí príbehová línia. A tým pádom budeme to musieť dohrať. Indikátor detekcie, áno, to vieme čo je. Tento indikátor, keď zbadáte nepriateľa. Je to môj pavoči postupy. Takže zapneme noktovýzor. A ideme. Títo prevíti, to sú takí šmejdi. Oni keď sa po vás rozbehnú, tak vám skočia toxí, ale veľce ťažko sa im dá újsť na tom troška. A najlepšie je na tom ich likvidovať, pretože z nich padá loot. Ako z každej jednej terminátorskej mašiny. Čiže skúsime ich ukražovať. Dobre, jeden, druhý a ideme si zobrať nejaké tie vecičky, ktoré budú teoreticky. No, fajn. Ečko vzít vše. Takže máme niečo na výrobu prohľadať. Ečko vzít vše. OK. Takže ideme. Zdrháme spasadený. Jajíks! Fajn. Takže zo začiatku nám bude stačiť aj takáto obyčajná pištoka. Až potom neskôr to bude... Lepšie zbranie, budete si môcť upgradeovať zbranie. A bude to oveľa plynulejšia, zaujímavejšia hra. What's there? Hello? Takže garáž hovorí, že? No ale ja by som si to... A inak budete počas reset... Haló? I don't want to go with you. No, you don't. We can't stay here. Who's there? Oh, thank God. You're from the Resistance. See, Patrick? He's going to help us. No, they're going to get us. Please, you need to help me. My little brother, he just won't listen. I'm not going. Leave me alone. I said leave me alone. I know you're scared, but staying here is not an option. I'll protect you and your sister, okay? Okay. Thank you. I'm Jennifer, by the way. I've heard there's an evacuation point near here. Yeah, I know. My people are organizing it. We're heading there right now. I'll take us there. Come on, let's go. Where's the rest of the Resistance? I don't know. I came here looking for them myself. So, it's just you then. Občas to bude zatrhávať, dámy a páni. Inak som zabudol podotknúť, že v tejto hre záleží od toho, aké odpovede dávate tým postavám, alebo jak sa s nimi rozprávate. Tým pádom ovplyvňujete hru. Áno, dámy a páni, dá sa tu aj šustať. Ale to zase musíte ovplyvniť tie postavy, ktoré s vami pôjdu do takzvaného... kľúčového momentu. Čiže šustať sa tu dá s postavami. Dúfam, že sa mi to podarilo.
thought Pasadena was safe. Počkaj, vy ste sa volá ako rýchlo rozbehli, hej? All the soldiers were pulled out from the area. Čo mi to zbe musieť asi volať? Ke určité nastavenia tejto hry vypnúť, lebo mi to zasekáva. Čo sa mi akože za jednu bude to nevýhoda v boji a za druhé sa mi to neľúbi. Ukáž, máme tam niečo? Dobre, through here. Ísť. Čiže Jennifer nám teraz robí sprievodcu, hej? Dobre, žiadny boti. Takže ideme. Terminators! Get down, get down! What's going on? Sa mi ľúbi, jak sú tí terminátori prepracovaní. This Erin, has she seen the annihilation line? Seen it? She's been on the other side of it. She tried to warn us, but didn't listen. We're here. How gracious of you to finally join us. Where's your father? He's not coming. God damn it. Tell Ryan that we need to leave now. No. Just let me think. Jennifer, thank God you're here. Oh, you're from the Resistance. Thank you for making sure that Jennifer and Patrick got here safe. Are you the guy I spoke to on the radio? Nah, I don't think so. I haven't been able to reach anybody for a while now, but listen. I know that Colin wants us to go, but I don't know how I feel about leaving anyone behind. Jennifer just got here, and you said yourself that you heard someone on the radio. There could be other people out there. Don't you think somebody should go and look for them? I mean, you're from the Resistance. It's your call. I'll search for other survivors. Good. I'll get the bus ready. Before you go, talk to Erin. She might be able to get you a med kit. Oh, and take this. You'll probably need it. Wow, takže som dostal škorpíka, úroveň 1, máme tu bod 19, čiže... Uniknete z Pasadeny, úkol máme, ale no tak. Čiže ideme si pokecať, s Ryanom sme si pokecali a ideme si túto s paňulkou pokecať. Čiže toto má 3 body, kde budem musieť ísť, dobre. Ryan told me that you might have a medkit for me. Did he now? So I guess he's the one who rations out our supplies. If you really need it, you can have it. But our supplies are scarce. And I'd rather keep it for a real emergency. So, you tell me, do you really need it or not? Nepotrebujem, jednu som našiel. I'll manage without it. I'm glad you're more brave than Ryan. Nepotrebujem lekárničku, momentálne jednu lekárničku som našiel, čiže teoreticky vy ste tu a ja by som mal ísť kde. Ale kočka, povieš mi volať čo, alebo čo teraz ako? Prohľad je označené oblasti, takže ideme hľadať. Inak táto mapka na boku je veľmi dobrá vec. Nemusíte stlačať tabulátor a pritom viete, čo máte robiť. Ja si musím pozrieť na to výzor, len tam si idem pokecať s týmto. Chasing ghosts? That's what we do now? Fucking hero. Dobre, Colin. My dvaja si rozumieť nebudeme. Ale ja mám čulo, takže... Je to teoreticky toto popozerať? Nie.
Ako tuto pri týchto ohňoch, keď sa držíte, tí terminátory majú nočné videnie. Dobre sa tam držať, ale ja teraz musím sprešmediť tieto oblasti. Pretože tam môže byť niečo veľce dobré. Počkaj, ale ja idem tuto pozrieť, vidím, že by som mal ísť tým smerom hore, ale ja chcem ísť sem. Pretože aj tu sa môže skrývať niečo veľmi dobré. Samozrejme si skontrolujeme terminátorov, nemáme tu nikoho, čiže máme klídeče, takže ja pôjdem hen tam. Dúfam, že pôjdem zase do kolečka a... Aha, takže tam sa nedostanem. Výborné, môžem ísť naspäť. Takže ideme tu do kolečka, ale kde som tam nejako chcel ísť? Môžem vyskočiť, alebo je tam dura volade, alebo... Haló? Povi mi volade volade, že mám ísť? Aha, tam je cesta. Dobre, takže ideme tuto, ideme to tam prehľadať. Tu mám množu majinkého. Robútka! Si zoberieme, ako to nabití, fajn. Dobre, daj mi všetko. A... Ou. Máme nepríjemné, no keď ste pri ohni, že použijete noktovýzor, tak... Vlastne nevidíte len tie mašiny, ale ja tam jednu vidím, čiže... Budem musieť byť síce kamensky opatrený, čiže ja potrebujem ísť na tento smer. A budem si musieť dávať pozor na potvory. Budem ma vidieť? Nevidím ma, pretože je tam oheň a ja môžem ísť tade to. Takže tuto ní. Tu si bol zašitý. Takže daj mi toto. Dobre, tu máme súčiastky. A teraz ešte... Máme tu ešte niečo, alebo nemáme? Anyone there? No one's here. Zásoby. Pekne náboje, kámo, tu je toho lútu. To sa všetko bude hodiť. Dobre. Máme tu ešte niečo, čo by som si mohol zobrať? Už asi nie. Čiže ideme von a potrebujem si pozrieť, či to nemám ohľadne terminátora, alebo momentálne idem... Nemám! Wow. Nemám laserovú. To likvidujeme. Tam. Ne. Ináč z týchto robotov padá do súčiastok, čiže veselo tu môžete kraftiť. Dobre, tu máme... Máme tu niekoho? Inak potom obťaž mám nastavenú na ľahku, pretože ten príbeh si chcem užiť a nie sa jedovať. A za druhé je to menej strihania. Takže môžete si pohodlne dať niečo dobré, pretože... Budem sa to snažiť prejsť bez toho, aby som čo i len na chvíľočku skapal. Počkaj. Prejdeme tuto. Otvor mi dvere, fajn. Is anyone here? Nikto tam není, kámo, ale tu mi niečo bliká, čiže lekárničku od tej tetky nepotrebujeme. My si nájdeme takto pirule aj tuto, čiže oplatí sa brať všetko, pretože neviete nikdy, čo sa vám môže hodiť. Máme tu ešte nejaký lúd. Dobre. Skúsime ísť sem. Takže tu máme druhý bod. A ešte tu máme jeden bod, ktorý treba preľútiť. Čiže tuto už nenájdem nič. Čiže môžeme ísť. Mám tu nejakých tých oných šivákov do železa. Nemám. Horší
horšie bude, keď budeme potom neskôršie, ale no potom občas sa oplatí prehľadávať aj tieto autobusy a autá, pretože tam býva je tiež celkom zaujímavý ľud, dámy a páni. Takže ideme do toho tretieho bodu, čiže typujem, že tam bude zase ľud na jako. Lekárnička, fajn, tam sa bude hodiť tiež, dobre. Nechal som tu ešte niečo, alebo už môžem ísť odtiaľ to preč? Hen mi si niečo bliká. To šrot, fajn. Z toho si potom volačo vykraftíme väčšinou. Ono, oplatí sa tu kraftiť dosť šperháky, lebo budete nachádzať rôzne. Anyone in here? Who's there? Počkaj, tu máme voľakov zamknutého. I've come to get you. There's an evacuation point not far from here. You need to get there, fast. No, I'm not leaving. Have you seen what's out there? That giant spider, it's going to get us. You have to destroy it. I already took care of it. It's safe now. Oh, thank God. Thank you. Tak ty si tam bola za... I don't see anyone else. I'm heading your way. No dobre, teraz čo? Vráťte sa do miesta evakuácie, no tak fajn, tak sa tam teda vrátime, pretože slečinka tu chcela zostať a my by sme boli skrz ňou riskovali život, čo by sa mi akože kvázi možno oplatilo. Haló? Možno oplatilo. Možno nie, počkaj, ale kade som si myšiel. Kde to nie. Bože! Tady to. Počkaj. Tu by som volal, čo bol nechám. Ne, to sa mi bude hodiť. Takže ideme tady to za tú slečinku. Dúfam, že dostane cez prdel a budem spokojný. Aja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 j
Salež! No dobre, tak im pomôžem. Ja máme pavúkov, si bude dobrý ľud. A títo pavúci sú tak nepríjemní, kámo, tak tento škorpión je na železu troška. Je to lepší uzbraň. Mali by sme cykli do Terminátora. Ten má lepší uzbraň. I'm out of ammo! Grab this! More of them coming! Kámo, cez tú hmu nevidím, že hmu, cez ten dým nevidím poradne. Ďalší, aha. Ono najlepšie je do nich strieľať do toho červeného oka, tam sú najzraditeľnejší. Máme tu menšiu mexickú plichtu, ale to nám nevadí. Kámo, tak tento škorpión je na fibu. Najhoršie je na tom to, že ty... Jeden dole, to kudíte lútu! Jennifer, what's the holdup? Tin can's coming! Jennifer! Get in! Go, go, go! Hold on, we're getting out of here! No! Mark's about to pass out. We need to stop soon. Okay, we'll do that.
I don't think we've been properly introduced. I'm Ryan. That over there is Erin. She's the doctor of the group. Jennifer's a scavenger, and Colin, well, you can ask him yourself what he thinks he does. I'm Jacob. I'm a private from the Resistance. Pacific Division. Pacific? You're a long way from home. What you doing down here? My entire division was wiped out. I'm trying to get in touch with the South Division. I've got a message for Commander Baron. So it's true? The Annihilation Line's coming? It wasn't the Annihilation Line. It was something else. Then what was it? To be honest, I'm not sure myself. God damn it! That's as far as this piece of shit will go. Let's get off the road. Pull up over there. We got some time on them, so let's not lose our heads. I'll be on the fucking lookout for tin cans. Erin, you do what you think is best for Mark. I'll see what I can do about the bus. Jacob, it might take a while, so can you look inside and see if it's safe to stay? Sure. Jennifer, would you help me? Sure. No, to, že sme si našli bezpečné miestečko, aspoň na chvíľečku. Pravidlá prežití. Jacob, kámo, ty sa mi tu nepleť. Teba nemám rád. Teba nemám rád, Colin. Máte nový bod dovednosti, super. Pravidlá prežití, vstup tej do budovy. Tak a sakramensky, že sakra chcem ísť do tej budovy. Takže tu nie nejakú dobu bude náš úkryt, to je celkom pekný bar. Takže tu máme výrobný stúl, tu si môžeme opravovať a vyrábať za vytvorenie užitečných položiek ako lekárničky, munice nebo výbušnity. Chcete li vyrobiť pokročilejší predmety, musíte dosáhnuť požadované úrodné dovednosti, čiže hovorím, môžeme si tu robiť aj upgrady, ale toto by som chcel teraz momentálne šperák. Vyrobím si jeden šperák, pre istotu. OK, takže šperáčik máme vyrobený, fajn, zatiaľ mi bude kovový šrot, to nepotrebujem. Ale keď si nemusím poslúchať. Aha, a máme tu páčení. Skús otočiť zámkem, zde otočiť 90 pozí, pokud ísť pomoci by som správny úhel. Dobro. Tečko. Dobre, no. Aha, takto sa to hýbe. Máme tu kámo, tu je toho lútu. Podívaj sa, a samopal. Hooey. All this for us? No pre teba určite. Did I startle you? Are you always such an asshole? You know what? Now that I think about it, I guess I am. Since we're stuck here, I figured I'll go see if anything's creeping around the corner. I hear that you're looking for the Resistance, and where I'm heading, they used to have an outpost. I wouldn't mind backup while I'm out there. So what do you say? Buddies? Talk to Ryan and see if he needs anything. I'm moving out now. Let's meet at the bridge. And don't make me wait, will you? No, kažem ťa, kámo, ja čili idem lustrovať komoru. Kolíň mi, kamarád, nebudeme. Okay, takže... Pipe bomb. This will do some damage. Mámo, všetko zeberem, všetko sa mi bude hodiť. To nemôžem zobrať? Máme ešte niečo? Fajn, myslím, že sme vyločení. Zbran si tu nemôžem pozrieť, ale... Mohol by som ísť ešte pozrieť... Kámo, to čo je? Sa mi celkom ľúbi, dámy a páni, takéto vecičky. Sa tu ňúriť, pánečku.
Milujem post-apo hry. Milujem to. To môžem pustiť? Nemôžem to. Sorry, dámy a páni, že sa takto motkám, ale... Pôjde, kámo, pôjde. To si všetko zoberiem. A ešte hodíme reč, kámo, alebo... Patrik kašle na to, fajn. Dobre, čo si môžem... vyrobiť. Nemôžem si vyrobiť nič, ani zatiaľ nechcem, ale teraz by som si mohol pozrieť body dovednosti. Tu máme mapu, tu sú úlohy, a inak každý úloh potom neskôršie budú mať aj svoje podúlohy, čo budeme plniť, lebo chcem to spraviť, že na full. A spraviť DLCčko z tejto hry a potom nejakú tú anihilačnú infiltrátor alebo niečo také, pretože ja už som túto hru hral, ale nemal som tu DLCčko, čiže hodlám to prejsť celé a je s tým DLCčkom, čiže máme jeden bod dovednosti, do čoho si to dáme. Čiže v prvom rade bude dobré mať zdravie. No dobré, ale to je plížený, čiže asi začneme od jednotky. Zbranie. Spôsobí 10 počkoj pomoci standardných zbraní spôsobí, ale to zatiaľ nepotrebujem, ale vím, že si budem musieť mať všetko, čiže dáme si to do plížení. Áno, fajn. XPčka, archív, čo je to? Uniknete z posadení, tu všetko máme vlastne ten lore. Výukové programy, tu sú tí terminátory, indikátory, tu vlastne máte všetko popísané, poznámky, tu zatiaľ nie je nič, nesplnené úkoly, splnené úkoly. Zatiaľ ich veľa nebolo, ale tak... Čo už? Dobre, ideme za tým oným netopírom. Čo ste dočkali, ja tam mám stále tie zelené bodky, to sú aj tie oné. Ježiš, toto zadrhávanie ma tak štve. Môžem tu niečo zobrať? Toto by som tu bol nechal. A títo stoly budete nachádzať po celej mape, čiže po celom svete. Čau, kočka, ideme si pokecať. Hey. Thanks for earlier. If it wasn't for you, I probably would have started completely freaking out. And that wouldn't have done anyone any good. Patrick's been through a lot, you know? I guess we all have. I just wish I could find something that would take his mind off all this. At least for a moment. Anyway, that's all I wanted to say. Čo sme dostali za úlohu? What about your father? What happened to him? He protected us from a tin can. We were able to sneak out, but he had no chance. When I looked back, he was lying there, dead on the floor. Look, I'm sorry. I don't think I'm ready for this. Were there any resistance in Pasadena? They were stationed just outside of town since I can remember. But they moved not that long ago. We tried to convince ourselves that maybe we were safe, so they didn't need to be there anymore. But apparently, we were wrong. Inak ono na začiatku, jak som spomínal, že sa dá potom tuto s dvomi postavami šustiť, záleží od toho, jak sa s nimi rozprávate. Keď ste chrapúň a kašlete na ich problémy, tak si nezašustíte. Ale keď sa s nimi budete rozprávať, aj dajme tomu normálne, že s kámošku alebo takto, tak... Podívaj na tú predielku, no nepovedz, že nestieš. Ono záleží o to hovorím, jak sa s nimi budete rozprávať. Keď budete chrapuň, šustiť nebudeš, ale keď sa s nimi porozprávaš normálne, že tak citlivo, tak podliezavo, tak môžem zaručiť, že tí dva scenáre sa ti podaria. Dočka, ideme za týmto týpkom. Sorry for panicking before. It's just that... Why do they always have to look like spiders? Je to tá, čo sme ju zachránili, aha. Počkaj, tu ešte voľa, čo máme? Ja tu si môžem aj nakupovať. No, ale myslím, že lekárniček mám dosť, nábojov mám dosť, čiže môžete aj predávať, čiže zatiaľ nie. No dobre, Ryan, čo mi povíš? Seems to repair might take a couple days. How's it looking inside? There's a lot of supplies there. Looks like someone left them for us. Nah, seems too much of a convenience.
Better keep your eyes open. But speaking of supplies, we don't have much, but we keep everything useful inside this crate. You feel free to look through and pick up what you need. Listen, I know that finding the resistance is your number one priority, but if you stumble upon a set of tools while you're out there, please bring them to me, okay? I must have lost mine during the escape. Good luck out there. No tak fajn, dámy a páni, dostali sme vedlejšak, musíme Ryanovi priniesť sa do nástrojov a čo ho nás splniť, pretože vám to pomáha. Can I help you? Co si myslím, o Ryanovi, Erin potrebuje s niečím pomôcť. Toto bylo s Colinom. What was that with Colin? He was supposed to take care of a package back in Pasadena. Relying on him cost me my antibiotics, my pills, and possibly that man's life. But there's nothing we can do about it now. What do you think about Ryan? Ryan? I heard him fumbling through that speech back in the bus. You have to excuse him. Usually Jennifer's father welcomed the new arrivals. I guess Ryan thinks he has a new role in this group. If that's the case, then we should all be worried. Do you need help with anything? No, I'm fine. I had to learn to do things by myself for quite a while, sweetie. Now, tell me, what did you really want to ask me? How did you become a doctor? Like anyone else before the war. I studied. Not that it matters, but I'm not technically a doctor. Judgment Day got in the way of graduation. But not only did my medical training save other people's lives, it even saved mine. I was spared when a bunch of us got captured by the machines. Maybe they thought it would be worth having a doctor in there. I don't know. What happens at those camps? People get tortured, experimented on, cut to pieces. I couldn't watch at first, but I soon realized that I had to do what no one else could. I had to bear witness to the atrocities. You were actually the first person that wasn't afraid to ask. They're all scared of me, like I'm carrying some sort of disease. But they're still coming to me for medicine. Ironic, isn't it? A naľavo sa vám zobrazilo také malé stredničko, že Erin to oceňuje. To znamená, že tým pádom si zvyšujete dôveryhodnosť u daných postáv. No dobre, takže čo má byť pravidla prežití? Pripojte sa ku Colinovi ve skladovací oblasti. Kde ten šmejd je? Ukáž mi mapu a... hlavný cíl máte žltým, vedľajší cíl máte modrým, nepřiatelé spojence, konec, fajn, opuštené. No, takže ti teda pravidlo prežití, výrobný stôl, Jennifer, to sú vlastne osoby, fajn. Čiže, bereme roha. Kruhová nabídka. Vy neviem, takže môžete prednastaviť kruhovú nabídku v prošlení do iných stisnosti. Ale díky, to nepotrebujem. Ukolak. This is Rivers, over. Yeah, I see you. I found myself a lookout spot. No sign of any tin cans so far. Couple of crawlers, but nothing you can't handle. Není to hračka, čiže sme za tým šmejdom blbým. Dobrož, dámy a páni, čiže...
Počkaj, ten blb bude tam, ale ja by som chcel ísť tuto pozrieť. A ešte som zabudol jednu dôležitú vec. Máme tu niekde papšajta? Nemáme tu niekde papšajta, čiže ideme hore. A tuto by to... Tuto nájdeme. Takto šrotík. Toto všetko zoberieme. A tu si to môžeme ukladať. Čiže dámy a páni, pre dnešný diel by som to uložil, pretože začiatok je taký nudný a už potom sa nám to začne rozbíjať. Čiže tuto si to uložím a uvidíme sa v ďalšej epizódke, kde pokračujeme neskutočne dobrom príbehu. Čiže díky, že ste sledovali. Ďakujem každému, kto zazdieľa môj kanál alebo moje videá. Samozrejme, pozri si moje reakcie na Abaka z Random. Na YouTube sú tam strašidelné videá a budú tam aj ďalšie reakcie. Čiže vidíme sa pri ďalšom príbehovom videjku. Čo? Ktoré myslím, že vyjde každý druhý deň, každý tretí, uvidím, jak sa mi to bude snažiť, ale každopádne by som si zapol všetky oznámenia, ktoré mám na kanále, čiže díky a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Čau!